Toma každý balík. Pome, hore. Asi, asi. Kus, najednou hledám. Okej. Okay. Jsem dala promo video. Dobrý den. Ivetka by se mohla zprvodit. No. Já si myslím, že... Ivetka! Milá paní Petka, otvor dvere. Ona sa si hambí. Ja som roky chodil do osači, že toto nie je pre mňa vyzvalené. To si mohol podariť, dobre, takto. Ste však čau. Ako sa voláš, povedz? Karolko. Ty si taký zlatý. A koľko máš rokov? Koľko máš rokov? 4. 4? Kto je toto, tento chlapec? Kto je tento Ujo? Ježi, ty krásny malinký. Kto je tento Ujo? Kde je Mikulášovi? Poď Mikuláš. Poď Mikulášovi, poď. Mikuláša? No ale musíš povedať niekomu. Povieš mi básničku? To je krásne, to je super. No ale pozri, čo tu máme. Kajo, Kajo, poď sa pozrieť. Kajo. Neboj sa. No poď sa pozrieť. Básničku. Básničku? Kajo, poď sem, poď sem. Poď sem, Lečko, poď sem. Pozri, pozri, čo máme. A objímeš ma? Ja chcem, aby si ma objal. Poď ma objať. Obím Uja, obím Uja, daj obím Uja. Poď sem zlatičkom ku mne. No, poď, ďakujem. Moje zlaté, krásne, dítetko. Ja nejdem! Zmelej! Tak si dorok. Jan, ahoj, takto mi podaj ruku. Ahoj. Čau. Koľko máš rokov? 11. Veľmi dobre. Kto je toto za mnou? Mikuláš. A toto? Čertík. A toto? Aniel. Veľmi dobre. Do ktorej triedy chodíš? Do 6. Známky máš? Dobre? Dobre. Super, to ti grad, čo budeš robiť, keď budeš dostali? Čím by si to byť? Policajtom. Aj môj švagor je policajt, majú dobré platy ináč. Myslí na to. Dobre, budeš... A aké majú heslo policajti? Neviem. Pomáhať a? Chrániť. Zatleskáme, akože klobúk dole. Paťo, ty si šikovný chlapec. O brata sa treba starať. Jeď, len aby ti nebolo zle. Ďakujem. Páči sa. Ďakujeme veľmi pekne. Pajusku, čau. Ty si krásny chlapec. Bude sa Halenkou? Nie, ale... Zase, co? Píšať dceru, spáť sem, ku mne. Povedz, ako sa voláš. Matko. Ja sa volám Jan. A vieš, čo robím ja? Ja som taký človek, ktorý rád pomáha deťom. A ty si taký veľký fešák, máš krásne oči. A koľko máš rokov, povedz? 4? Dobre, môj zlatý. A vieš, dneska, v nedeľu bude Mikuláš, to asi vieš, ale my sme dneska prišli trošku skôr, lebo mám tu aj čerta, aj aniela máme a Mikuláš je tu, pozrie, on je taký, taký pochučí, asi je hladný. Čo by si robil, dobrý deň, čo by si robil, keď sme ti dali balíček? Môže byť? Pred náma, milá ma, duša ma, nezatváraj pred náma. Ty si úžasný, ale aby ti nebolo zle, dobre? Čo povieš? Ty si zlatý fešačík, super. Paulína. Paulínka, Paulínka má koľko rokov? Ja? Budem mať 25. A máte 3 deti? Mhm. Raz, dva, tri, Dáme balíček, kúžem nevláza. Paulínka, pozri, veríš na Mikuláša? No však musíš, lebo však tu je medzi nami, pozri. Páči sa. A fešak, poď aj ty ku mne, páď sa ty okaň. Ty si taký miláčik. To je moja dcerka, vždy príde ku mne, tak si pekne ku mne laška. Moje zlatinko. Dobre, super, teším sa. Máte je úžasný. A toto je pre vás, dobre? Tu sú nejaké, čo by manželka všetko odozdá, tak to potom šuhajko, páči sa. Nie, že budeš to kúriť. Dobre. Všetko dobré vám. Ho, ho, veľké auto. Tešíš sa z toho? Tik. No dobre, vraciam ti tvoje sladkosti. Ahojte, veľa zdravia hlavne. Nech sa vám darí. Ahojte. Oh, oh, oh. Santa je jeho brat z druhého kolena. Čica.
Dobrý deň. Ištárka podúri. Ištárka je také ráda. Áno. Aj v škole poslúchate? No ja teraz v škole nie som, lebo ja som druhá stupňarka. Detka, poďte ku mne, ja vás trošku vyspovedám, poďte sem. Tuto mi povedali vaše tety sociálne pracovničky, že ste veľmi, veľmi šikovné a že ste celý rok poslúchali. Čo je na tom pravda? No, pravda. To je super. A poďme postupne. Ako sa volá slečna? Maxik. Maxik. Serus. A končka? Ľudská. Ľudská, ľudská krása. A za chvíľu máš meniny? Vieš o tom? Kedy máš meniny? 12. Nie 13. Lebo švagrina je moja ľudská, čiže 13. decembra. A vy sa ako starší staráte o mladšieho? No. Nebiete sa? Nie. Lebo zavolám policiatom. Nebojte sa. Mali prísnivý. Čo je v nedelu? Povedz mi, čo je v nedelu? Aký je sviatok v nedelu? Mikuláš. Aha. Tu je. A viete nám aj niečo zarecitovať alebo zaspívať? Ja viem. No tak poď, ideš prvý. Keď 3. nám príde pani zima na sanočkách polu zima, hore kopcom dolu stráňo, ona vpredu a ja za ňou. Ja sa šmitnem, ona spadne, ale dlho neuhádne. Čože v takej vážnej práci, zasmejú sa s ňou jaci. To je super. Dobre. Ďakujeme, dobre. No a Maxík, ty vieš čo? Nič, nie. To je jedno. Máme radi. Mikuláš. Stojí za oknom. Stojí pred oknom, asi myslíš, že je tak je to? No, vymyslíš niečo. Super! No. Čiže za to, že ste veľmi šikovní, veľmi pekní, tak čo vám dáme? Tu je. Páči sa. Páči sa ti. Super. No, byť pravde, ty máte byť pravde. Ďakujem. A ty, otec. Dobrý. Dobrý, poslúchaj vás. Ale vy ho musíte poslúchať. No, s tým, čo sa hrá. Dobre, poď ešte do sociálnej pracovníčky. Čo ti páči? Áno, oni prídu väčšinou s nami. Ešte sme zabudli, videli sme, že máte také ľudia. Pani Kuralová, poďte sa vrátiť. Prečo tá. A čiste ľudia. Máte sa takto, všetky mám rád. Rúška si mali dať. Poďte si zobrať rúška, vydrží. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj, slečnoj. Ako sa voláš? Ale majú tuto vášky prvý. Dobre, a my sme tu priniesli vládka Sládkovský, alebo Mikuláši. A tam je škola aká? To je taká speciálna. Áno, áno, áno. A nevysmievá sa jej detičky? Nie. Nie, dobré. A máte pekný domček? Čo nás čaká nedeľu? Aký je deň? Mikuláš. A tu je krásny, nádherný Mikuláš, má aj bradu. My sme už totiž to zo pár balíčkov dali tam hore vyššie. Máme tu aj čerta. Čert, poď sem. Sebot. Neboj sa, kuriatko. Neboj sa, ja ju budem držať, dobre? Takú jednu strunež uvidím. V ruke veľkú paličku, na hlavu mal čiapočku, vzdielý skúzov, veľký šal, takto deti vypadal. Veľmi dobre, zatleskáme si, za toto si ste úžasný, dostanete čo? Balíček, ktorý máme kde? Ja chcem byť kuchár, alebo akým? Kuchár, budem chodiť na obedy. Kočka? Čo vieme? Aký za vás pôjdeme? Si zachovali. Ako 3, 4. Všetky kvety príde, ne? Ešte preto sa pomenáči sa niečo, čo prišlo. Na hlave, na hlavu, čiako. Áno. Paličku. Ty si zlatá kočka. Páči sa. Zlatá kočka. Herníka, páči sa. Páči sa, dobre? Ako sa voláš? Veľmi dobre, borovičku nalajme si dnesna. Kočky, netrafne sa, páči sa. Pomaličky a rozdeli sa, dobre? Vládko. Vládko? Hoj, Vládko, neboj sa, hoj. Počkaj, daj mi baliče. Vládko, pozri, a čo mám? Neboj sa, neboj sa. Povedz nejakú básničku? Aj, ho nie.
Ciao.